potestujte, keď tak sa zastavte znova. Vymeníme znova. Vymením čas. Pohode. Ja som sa spraviť rýchlostný rekord vo výstupe. Kde sme? Neviem. Jesteś tutaj. Tutaj. Nie je to nejaké holografické, že aktivuješ to prstom alebo niečo také? Zrazu môj pravý. Čo máš? To zase posklada, uvidíš, to má vozík na vozenie. Skladáš len teleskopickú. To je elektrický obušek. Vyzerá tak hrozne lacno, ty vole. Selfie palica. To je taká kamera, že drží kam? Nie, na tom si peče kura väčšinou. Vieš, na tom bude hrať? No ale Čo tu otvorí? Tam tie gombíky. Jak sa to volá? Čo to robí? Je nabitá vôbec? Čo si ešte volá? To robí čo tie gombíky? Však fotí. Ti zoomuje, fotí. Hej. Sí, pána. To je Bluetooth alebo ja chcem Bluetooth. Ale to je také... To sa máchne, to padne z toho telefónu. To niečo bol ten grape dobrý. Hej, rozdával tam veci zadarmo. Niečo môj ten grape dobrý, rozdával tam veci zadarmo. Toto? Ten Hej. grape, no. Flešky, selfie tyčky. No to je laciné. Ale máš to normálne Huawei, takže... Akože fakt profi značka. Huawei je laciné. Ale akože značka Čo, normálne zoomuje. Akož to? Zoomuje ešte. To je maso, to je maso. To je husté. To oranžové vyzerá hrozne. Keby si to vyťahol, ne? Môžeme sa niekde uložiť a... Račkárstva, Čakáš, hore dáme niečo. Tu nie? Plastová kocka, čo máš toto. Kocka tej diery. A sa ti to nejak prehýba, nie? Hej, strašne sa ho... Nevytlačaj ma. Máme, posun sa tam. Ja tam nič nevidím. Dobre, teraz to cvakni, je to dobre. Sme tam my. Ešte znova cvakaj, dobre, cvakaj, fotky, foto. Počkaj, to si mal dať na ten zvuk, aby bol fotiť. Hej, foť. Dahaj, moment. Vidíte sa dole, ty si ono to sneží z toho. Oni odlamujú na mrazu, vieš? Smradí hore. Ale ja si jedno to pozývam, keď je to taká naprava. Ale to je geniálne, ty Ogo. Toľko nafúkaného. Pozeráš, či na niekto auto nevykráda? Hej, zoomujem to. Čo pozrieš, ak čo máš napísané na tom aute? Ty vole. Nejaký špeciál, hej? Liebesbrief. Ale tento budák vyzerá fakt dražitý. To minulé som videl také služobnú oktávku asi niekoho. Mala pražské značky. A vzadu má napísané Subrňák pičo. Hovoríš tak určite. Je tam kolik doba? Koldovi oceňujem to, že on sa proste kvôli dobrému záberu odjebe. To je fakt kolik? OK. Tak toto bol dobrý fail. Dobrý, no. Aha, tam je čo letí, tam sú čísla na športku, výherné. To je lístok na lanovku. To je tvoja spiatočná jízdenka. Chyť si je, když to dokážeš. Ak nechytíš ten, to nepôjde nikde. Odtiaľ to budeš navigovať z hora niekoho, kto je tam dole, kam má ísť. Ale tu už je celkom teplo, ak si to slnko začalo svietiť.
No moje mi zaprašil pekne do prstíkov. Tam máš priezory na tomto bugáne. A fakt? Tak to je smutné. Ja by som to normálne nechal celé zavreté. Žiadne priezory ako... Čierna diera. Hej, čierny tubus a ešte by som to spravil na schvál také, že v strede by sa to ľudia zasekávali. A na schvál. Taká tyč len proste choval. Ide si a Nie, taká škrapka na zemiaky, vieš. Že pekne pribrzdí. Vrstva. Aj. Hej, to som mal hrozný strach, keď som bol decko, tak mi niekto povedal, že o nejakom filme alebo čo, že sa stalo v Amerike, že ľudia robia, že keď majú žuvačku a majú v trenkách niekde zastrčenú žiletku a keď idú v tom tobogáne, tak to proste spoja, dajú si tam tú žiletku do žuvačky a nalepia to niekam do tobogánu. To som počul, no. Tutaj podívaj sa na opicu. Dávaj head, poď. Monkey. Ja som im tiež na to, ale poď. Ja neviem, ja nechám radšej odstup. Nechci radšej ísť potom naspäť? Poprdeli. Hele, ale chalani, to až od 3 rokov. Paťo, vráť sa to až od 3. Ľudia, pohníme sa, bo on tam bude skôr. Čo sa deje? Ideme sa ozbrojiť. Idete tam výsť? No jasné. To je pohode. Ty nejdeš? Neviem, no. Nemôžem to... Chod s tou kamerou určite. Alebo mi ju daj. Ja som skomal listok radšej do peňaženky. Ako úplne všetci ideme, tak dobre, tak mám piči, no. Tak všetci. Ale makaj, potiť ho onde, keď ja to vypluješ. Nevyprávaj, makaj. Ďalej ja nemel. Počkaj, ja chcem ísť dole. Ja chcem ísť dole. Ale chalani, koľko kil máte, aby to unieslo? Tam není jedna možnosť? Není napísané ako. Tak sú tam už koľkati. 2, 3, dobre. Je to namrznuté. Je tam mreža, ty vole. Tak čo, dá sa ísť? Dá, len sa trochu omrzajú. Je to hodne zajímavý. Johnny, poď. Aj boj, vládam. Kamo, už je tu atrakcia, pozri na tých ľudí. Budeme prví, ktorí to zlomia? A prepadnú sa dole? No, asi zase. To je jak Češi v Tatrách na Slováci na prelieske. Kamo, tu sa to plní. Mami, ja ešte nechcem ísť ven. Ale ja mám omrzený na rukách. Porod? Vylez odtiaľ. Počkaj, to ide fakt všetci? Už vidím hlavičku. No ale to Marku som asi nepôjde. Poďte normálne. Jak si ide, poďte. No pohode, prejdite. Zima! Kolik pocity? Tesne pred vrcholom. Zima na ruky. Zas ten záber, že?
Ešte natáčame vôbec? Aďa, poď! Cíti sa ako mediálna hviezda? Hoď nejakú polohu. Flip dozadu. Ale normálne bolo hlavu isté. No fúha, toto ako nie. Áno. Láhne, že ja to Hej, jak mám vyliesť z toho? Ako ísť Ventura z nosorožca. Ruky na zem a ideš, normálne. No, musíš na štvornožky, no. To sme také všetci išli. Ty vole, no. Asi jediná bez omrzlín. Ale tak mám musieť. No a teraz sme sa, že by sme nikto nemali rukavice. Ja to ďakujem, že si zberiem. Počkajte ešte raz. Si to prežila? Koukej. Ty koukaj mi pomôcť. Treba po štyroch stadiaľ. Dobrý, čau. Hej. A tak dobre, jak sa dostali ven? Po štyroch musíte, tak. Ale takú ona už som od toho nevidela. Tak ona som to už videl. Počkaj, si zabudnúť na šnúrku. A vieš, ako zvezala to? Dobre, ja si myslím, že toto je za turistiku. Dobre, ešte pôjdeme pekne dole, ale hlavou napred. Hlavou napred. Jaký musí byť studený ten tobogán teraz? Kubo má hole kríže. No ja. Keď chladneš. Kubo, nebudeš mať deti. No, nebudeš môcť. Na Skoro chladne ti obličky. maternica. Mám rád vychladený močkec štiev. Nemám. Keď sa mi zmočú, nepári. Ideálna teplota. Za východ, ne pred čerpát. Hej, ďalšia skrátka, poďme potom ono. To je skutý tajný level. Hej, tu môže mať, tam bola jedna jazda a potom 5 jazd. Počneš? Ale mňa zaujímavé, ktorý je ten sneh. Ten čo je na nás sneh, ne? To čo je na sneh. Tam bola taká dolina. A za to dolinou tak bolo. Tam je krát, tak bolo reklama, keď tam povedal. Kde tam nejaká cesta? Neviem. Sú leniví? Radi? Všetci Poliaci sú v Anglicku a Nemecku? No. Poláci sú už v Anglicku. Deň dobrý. Deň dobrý. Taký tu. Deň dobrý, taký jehám. Měla tu být dálnice, aha. A dál nic. A nic. Slníčko nám svící. A iba na chvíľku asi evidentne. No, že tu nabrali sneh, ty ako na takomto kopci. Normálne živý sneh tu je. Sme hovorili, že aha, živý kurva, živý černok. Ja som včera taký stereotyp videl brutálny, hop. Tam bol Tak to je drsný. reklama do pasok. A idel som okolo ďalší.
Tyjo, to je toto, aha. No, však ja viem, že to je celé v jednom kuse. Počkaj, daj kameru. KFCčko, hej. Takto, počkaj. Takto. Na toto, že? Počul som, že som debil. Ozaj no. Máte reťaze? Zlaté reťazky. Zlaté reťazky. Zlaté hodzinky. Zlaté zuby. A tu vidíš, môžeš si kúpiť za hotovosť. Zelená je možnosť štartu, by si to povedal? Tak mreža nie, ale to vyzerá jak nejaký kýbel na varenie. Teda sú guláš. No. Vývarovná. Dajú nejaký Podriť asi. Nejakú. Aha. Bo potom sadneš a pôjdeš potom. Aspoň si nespálíš oblečenie. Je to niekde cena, dejte? 50 korún z toho 50 stalo. korún, ale teraz to je zavreté. Jo, to jasné, no. My sme to chceli, ale... Aha, musíš... Rýchle opustiť testový plochy. Tak ale ten obrázok je ukladec, že máš dávať nohy od seba, vieš, ako... Olomouc a Šumperk. Neviem, tam to píšu.